Pred takmer mesiacom začali hráči prvoligového HK Dukla Michalovce s prípravou na nadchádzajúci súťažný ročník. Novým trénerom mužstva sa stal Marián Horvát, ktorý predtým pôsobil v Detve. Záujem michalovských funkcionárov ho oslovil a ich ponuku bez dlhšieho váhania prijal. Mužstvo má vysoké ambície, má ciele, skončilo na druhom mieste v minulej sezóne, takže si myslím, že hlavne tým, že chcú tu nejaké ambície a ciele. Tréner Horvát sa dohodol s vedením klubu na ročnej spolupráci. Jeho asistentom sa stal Peter Tirpák, ktorý však bude naďalej pôsobiť aj vo funkcii manažéra. V úvode prípravy kolektív absolvoval kondično-herné sústredenie v Medzilaborciach. Na začiatku augusta vykorčuľoval na ľad, kde absolvuje tréningové zaberačky. V prvom rade kondícia, naháňame kondíciu, začíname trošku so súhrou a individuálne schopnosti. Funkcionári HK Dukla v súčasnosti pracujú aj na tvorbe hráckého kádra. V týchto dňoch už podpísali nové zmluvy so 14 hráčmi. Je to brankár Petrov, prvá obrana je Cven Petrina, všechny Drotár a Banovský. Druhá formácia je Vorobel Žemba, Palovčík, Opatovský. A v tretej sme podpísali Majerníka. No a sú to naši mladí obrancovia Gaura a Halapy. Michalovským hráčom sa definitívne stal aj Tomáš Stríž, ktorý už predčasom v centre Zemplína pôsobil. Káder však ešte samozrejme nie je uzatvorený. Tak musíme mať zaznamenie 22 hráčov, čiže plný káder. Čiže pomaličky budeme, ešte máme tu nejakých hráčov na skúške, plus ešte nejakých hráčov máme vybutých, čiže ešte to budeme postupne doplňať. Súpiska tímu by mala byť skompletizovaná v druhej polovici augusta. Mužstvo má za sebou úvodný prípravný zápas na ľade poľského Sanoku. Prvý domáci duel odohrá proti Bardejovu. Uskutoční sa už zajtra, čiže v piatok 16. augusta o 17. hodine. Do vedna Michalovčania odohrajú 9 súbojov proti súperom rôznej výkonnosti. Nový súťažný ročník prvej ligy odštartuje v polovici septembra.